Tomáš, hoď mi fľašu, prosím ťa. Tak si hodil. Tak jednak fúkal vietor, tak to trošku strike, ktorý dalo preč a ešte zlú ruku sa nasadil, takže ty si ten debilko. Ja som debilko, ešte zlú ruku. Pod nami to proste radšej. Ne, ešte raz si to hodím. Dobre, pozeraj teraz. Nečko, ani vy si pamätáte, ak som najlepší, ne na škole, v gymnastike a tak? Noj. No, tak ja som zistil, že ja som možno najlepší aj čo sa týka akože štátov. Ja viem liec aj po stene. Tak chcete vidieť, tak pozor. No, ja som si holil dneska ráno dlane, vieš? A tie chlopky som si ohľadol, ktoré ma držia inak, takže to nevyšlo. Inak ja by som to ako vybehol, pohode. Nice. Že freerun, hej chalani? Troška no. Skúkaj. Ty tiež freerunuješ? Hej. Saky, poď hore. Nehajte ma, lebo kokoti sa rozbijam a grimasy, hej. Potom sa mi to nevydarí. Debili. Bracho, prosím ťa, povičuješ mi tú srandičku, poď sem, ukáž. Môžem ti niečo ukázať, lebo vidím, že si amatér, vieš. Ja som toto robil dlhé roky. Keď si dáš, že top 50 skaterov do Google, tak by som mal byť ešte 20. Myslím, no. Fakt, však to som aj o tebe počul možno. No hej. Ivan Šport. Len tam som pod iným menom, vieš. Pozeraj sa, bracho. No, po štárky, ukáž mi to. Dobre, je vidieť, že je odpružený. Čo myslíš, za koľko vypije túto fľašu? Ty s tvojím hrdlom tak minúta, dve. No tak ja som to dal za takých 6 sekúnd, 5. Mhm, jasné. Tak kúkaj. Kámoško, akože dobre, 50 sekúnd asi. O, asi 3. No neviem, akože ja mám také hrdlo, že ja by som to proste dal možno tak, že 0,6-7 sekundy. Tak sa predveď. Kámoško. Stopem ti to. Dbaj na to, že budeš zahambený. Príjmam. Tomi, ale však ti neobúda. Kámoško, jazyk! Jazyk mi zapadol, vyťahuj mi! Ale že normálne rozprávaš. Čo, už mi skočil späť. Aha. Som utiekol, kamoško, smrti z lopaty, jak sa hovorí. Ale inak, doma som to skúšal, vieš, 0,33 periodických sekundy. Jedna stotinka hore dole. Sakra. Čo, neštartuje, sa rozbojo. Nádar, Filo. No ne, nejak mi to drnkoce. Lebo si ľavý. No opravuj, pozri, ja sa pozerám, ukáž sa. No neviem si s tým pomôcť, tak mi ty pomôž trochu. Neviem. Takéto žihličky som naposledy opravoval, keď som bol tínedžer, jednou rukou. Takže ti pomôcť viem, pretože som najlepší v okrese, hlavne v Ružomberku. Tak skús no niečo, neviem. Dobre, ukáž. Dieslak, hej? No, benzín. Hovorím, ne? Pozeraj sa, pozri sa, Silvo. Jednoduchá vec. Silvo! To tak má byť! Teraz. To tak má byť proste, to je turbo na nečisto, tak toto je dobre. Teraz. Držuuu, som povedal, že to tak má byť!